Ahojte, moje meno je Jan Proner a na Fakulte masmediálnej komunikácie v Trnave vyučujem predmety spojené s audiovizuálnou tvorbou a motion design. Videu a animácii sa venujem už viac ako 7 rokov a mám za sebou množstvo praktických skúseností. A práve o ne by som sa s vami chcel podeliť. Tento online kurz som vytvoril pre mojich študentov, ale je dostupný aj pre všetkých nadšencov filmu a videa, ktorí sa chcú naučiť pracovať v strihovom softvéri Adobe Premiere Pro. Ide o veľmi populárny softvér na strih videa, ktorý sa stal štandardom pre televízne redakcie, reklamné agentúry či rôzne kreatívne štúdia. Videonávody vás budú sprevádzať komplexným procesom editácie videa. Sú rozdelené podľa jednotlivých krokov, od importu súborov, ich organizácie, strihu a spomenieme aj prácu s hudbou a efektami. Celý proces postprodukcie zakončíme pri práci s grafikou, farebnými úpravami a exportom videa do požadovaného formátu. Výsledkom bude krátke propagačné video pre klienta Vino Nitra a tu je ukážka. Ak máte program otvorený prvýkrát, alebo ste začiatočník, tento kurz je práve pre vás. V videách taktiež spomeniem aj užitočné klávesové skratky, ale aj rôzne tipy a triky, ktoré zrýchlia váš pracovný workflow. Všetky pracovné súbory si viete stiahnuť z linku pod videom, kde nájdete aj pracovnú učebnicu v PDF formáte. Kniha obsahuje podrobné informácie o programe, ale aj jednotlivých postupoch, ktoré budeme spoločne robiť po videotutoriáloch. Poďme na to!